kde máme výjazd? Stredná zdravotnícka škola. Dáme preteky, nie? Jasné. 3, 2, 1. Bože, nebudnite! Dobrý večer! Vítajte pri dnešných televíznych novinách. Máme pre vás mimoriadne správy. Dnes na Strednej zdravotníckej škole v Trenčine sa stala šokantná nehoda. Triedna kniha 4. ZA sa pokúsila o samovraždu. Vyskočila zo 4. poschodia. Viac nám tomu povie Petra Benzírová, ktorá je priamo na mieste konania. Dobrý večer, nachádzame sa pri budove, v ktorej sa stala táto šokantná udalosť. Policajti už zaistujú miesto činu. Bližšie nám to objasnia priami účastníci tejto nehody. Ako sa to stalo? No my sme to celé normálne videli, my sme si robili selfiečka a ty vole tuto s kamarátkou a ona na kamere pozerá, že pada triedna kniha. Viete nám to bližšie opísať? Keby len opísať, ja vám to môžem aj ukázať. Máme tu aj pani triednu profesorku. Pani triedna profesorka, čo si o tom myslíte? No ja doteraz nerozumiem, že čo sa vlastne stalo. Neviem si to vôbec vysvetliť, je to nepochopiteľné, lebo ešte včera som zapisovala absenciu a všetko bolo v poriadku. Ona asi nezvládla podľa mňa ten vysoký počet vymeškaných hodín za ten minulý týždeň jednoznačný. Takže neviem, čo na tom viacej povedať. Ďakujem vám pekne. Pre televíziu Celula Petra Benzírová. Dýcha? Nedýcha. Resuscitácia. Ako je na tom? Dýcha. Paráda. Prevoz. Prosím ťa, nemáš 40 centov. Páči. Díky. Tak ja to niekedy vrátim. Ale čau, čo je tu? Nazdar, hviezda. Čau, čo je? Peťka na to. Ale to už? Aha. No tak ja idem pomaly. Čau, čau, potom ti porozprávam. Nedáš. Na 5 karát na prste. Čo je? Ale veď sú spolu 2 týždne. A to báborák, na ktorom sa vyváža. Aha, povedz. No? Pekne, čo ty, ako? Ale pomaličky však už, neviem koľko je hodín. Vieš čo, 3 hodiny za 15 minút končím. Dobre, dobre. Počkaj. Čo si tu mám pre vás? Na poslednú chvíľu, no povedz. Ježišmaria, no tak poď. Ja sa tá robota ide. Sestričky! Mr. Bombastic. We want is some bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy. Áno, pán doktor. Operujeme. Áno, máme tu prípad. Ťažký prípad. Nech sa máš, pán doktor. Poprosím tampón. Ďakujem. Poprosím skalpel. Pán doktor, pod? Sestra, koľko už operujeme? Pán doktor, 3 roky a 2 mesiace. Aký je čas? 15, pán doktor. Sestry, strácame ho! Nabíjam. Rýchlo!
Pozor! Volá. Mortatu je smrť. Mortus on tabule. Padla. Pani profesorka. Pani profesorka, je mi to ľúto, ale nepodarilo sa nám ju zachrániť. Nastal mortus on tabule. Viete, jej časným otáčaním došlo k jej opotrebovaniu. Je mi to ľúto. Bože, čo teraz budeme robiť? Nuž, život bude ďalej, pani profesorka. Čo s ňou teraz bude? Nebojte sa, my sa už o nej postaráme.